Volám sa Ksenia Rožek Litvinenko, som Ukrajinka a už 4 roky bývam na Slovensku a spolupracujem s Vyššou školou výtvarného umenia v Bratislave. Práve teraz v Galérii Medium v Bratislave máme veľkú výstavu. Ona sa volá Zbraň, krajina, domov. Výstava je zaujímavá tým, že každý autor alebo autorka predstavuje svoj vlastný príbeh života vo vojne. A niektorí stratili domov, niektorí sa vysťahovali, niektorých rodičia alebo kamaráti zomreli na vojne. A vo štvrtok 26. februára budeme mať aj finisáž tej výstavy, kde budú prítomní 3 autorky a bude s nimi aj veľká diskusia a performancia Gulový blesk. Takže pozývam, keby ste mali záujem nejako zacítiť tie príbehy mladých ľudí, ktorí bývajú teraz na Ukrajine a snažia sa reflektovať a vyvíjať umenie a ďalej žiť, ako zvládnu.